Parlament v Maďarsku vlani vyhlásil 12. apríl za pamätný deň deportácií Maďarov z Juhoslovenska. Tento deň sme si pripomenuli v našom meste, ako aj v susednom Komárome. Spomienkový deň bol završený v sídle miestneho Čemadoku. Ez a mai kiállítás és rövid kis előadás beszámoló tulajdonképpen egy egész napos. Dnešná výstava a s ňou spojená prednáška je vlastne završením pamätného dňa, ktorý začal slávnostným zasadnutím v Komárome. Ono je to obrovský krok vpred vo výskume zameranom na túto problematiku, v odkrývaní histórie a budovaní vzájomnej úcty, pretože takýmto spôsobom sa dostávajú na verejnosť mnohé historické fakty zo sledu udalostí povojnových dôb. Történelmi ténysorozat kerül egyre inkább a nyilvánosság elé, hiszen tudjuk, hogy ami megtörtént a múltban, arról beszélni kell, föl kell tárni. Dobre vieme, že o udalostiach z minulosti je potrebné hovoriť. Je potrebné ich zverejniť a myslím si, že je to súčasne aj obrovský krok vpred v rámci slovensko-maďarských vzťahov, keďže je potrebné vyrozprávať tieto veci. Udalosti, ktoré sa diali na úkor národov a v tomto prípade sa veru stalo, že veľkú časť maďarského obyvateľstva z bývalého Československa presídlili. Nagy részét kitelepítették, mint egy 100 000 nagyságú lakosság elköltöztetéséről deportálására. Išlo o vysťahovanie takmer 100 000 obyvateľov. Výstava vlastne mapuje fakty, ktoré v tejto súvislosti odhalili historici.